Ľudia to môžu zjebať. Skúže aspoň tak na okrasy, vieš? Aby to vyzeralo, že ten zvuk ide odtiaľ. Dnes to nájde bolo? Nepodpukuje ti to? Máš to dobré na srdce? Sedí? Máš na to nohy? Všetko nahrávame. Cigarety, mobil. Nebola ti zima? Čo máš, Júr, máš to všetko? Poďte, ale Maja nie tam, nie? Nebola? Nebola Maja? Poďte, ale to musíme riadne. Dobre, ale jebal ty koko, tak tu si ich dáš vydala nadáš. Sa ďam piču vidím, kurva.